Vymenil si rannú terek, kúpiť čopra, on by mile rád. No teraz môže ísť tak akurát. Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, do prdele ovčou. Kone moje hyen a diaľnice sú krvavé, hlavne, že som z Turej. Za 20 minút Trnavé, kone moje hyen. A príľuba patrí k výbave, hlavne, že som z Korej.